vystaženie Ačka na štarte. Problém? Počkať. Tam je problém asi s bečkom. Skús to ešte, či to pôjde. Skús to natiahnuť, zapoj to, aby ste to aspoň dokončili. Nejde to, že problém. Takže to je to bečko, čo bolo jedno pokazané, čo sa prasklo, dalo sa náhradné a nejak to nejde na tú polospojku. Takže treba prekontrolovať tie bečka, dať to do poriadku.